Spoločnosť OVB Alfinant Slovensko oslávila 30. výročie svojho vzniku, a to vo veľkom štýle. Do bratislavskej Incheby prišlo viac ako 1000 hostí. Oslavu svojim vystúpením obohatili Mária Čírová či Dara Rollins. Od silnej minulosti k silnejšej budúcnosti. V tomto duchu sa niesli 30. narodeniny spoločnosti, ktorá sa zaoberá poskytovaním finančných služieb a finančného poradenstva. Dnes je to hlavne o radosti, keď človek vidí tú masu ľudí, ktorá s nami spoločne slávi naše 30. narodeniny. V živote človeka je to celkom bežné, že sa človek dožíva 30 rokov. V živote firmy to nie je celkom bežné. My sme to zvládli a tak je to dnes určite aj o pocite vďačnosti voči našim ľuďom, ktorí sú súčasťou toho nášho príbehu. Ja som vo OVB už viac ako 20 rokov a je to naozaj nielen o tých úspechoch, o tých oceneniach, ale je to o moc viac, je to aj vzdelanie nás lídrov, našich ľudí, ale aj našich klientov a dá sa povedať, že to je presah až do rodiny, že našich detí, takže je to o mnoho, mnoho viac, ako sú len tie samotné úspechy a poháre, ktoré ľudia vidia. Zástupcovia OVB hovoria, že jej najväčším úspechom sú ľudia, ktorí spoločnosť tvoria. Dnes sme naozaj hrdí na našich viac ako 3300 registrovaných ľudí, z ktorých viac ako 800 je s nami dlhšie ako 10 rokov. V tom sme na trhu naozaj jedineční. A je to združenie vlastne všetkých tých ľudí a lídrov, ktorí spolupracujú, a to je niečo jedinečné. Výročná oslava bola plná inšpiratívnych myšlienok a príbehov, rozhovorov o budúcnosti, no priestor dostali aj úspešní spolupracovníci, ktorí sa dočkali povýšenia. Vedenie OVB považuje spoločnosť za matku finančného sprostredkovania. V portfóliu má viac ako 1 milión klientov. Dnes sme najskúsenejší nezávislí sprievodca v takom oceáne finančných a podnikateľských možností, či už pre našich klientov alebo našich spolupracovníkov. A v tom vidím aj naše poslanie, jednoducho pomocou dobre nastaveného finančného plánu plniť sny klientov, či už ide o bývanie, o vzdelanie detí, o zabezpečenie rodiny alebo o dôchodok. Ja by som popriala asi len toľko, že robme, čo milujeme a milujme to, čo robíme. Že vlastne venujme sa naplno tej svojej práci a buďme takým, alebo buďte krásnym takým sprievodcom v tých ľudských životoch, na tých cestách každého človeka. 30 rokov je veľa alebo málo? Ja si myslím, že v prípade dnešného oslávenca to je až. Tak mu zatvieskajme.